Výjazdové zasadnutia sa snažíme organizovať tak, aby smerovali do regiónov Slovenska, kde čelíme vzhľadom na hlbokú svetovú hospodársku krízu vážnejším problémom ako možno v iných regiónoch alebo okresoch Slovenskej republiky. Som veľmi rád a môžem to skonštatovať, že len počas dnešného zasadnutia vlády sme rozhodli o viac ako 250 miliarde slovenských korún, ktoré budú priamo použité v týchto troch okresoch. Je to 8 miliónov 417 753 eur. Uviedol by som napríklad uvoľnenie finančných prostriedkov 900 000 eur na úhradu nákladov spojených s rekonštrukciou poškodených úsekov ciest pri povodniach. Ďalej sú to vo vzťahu k Bardeju a k Stropkovu významné projekty, ktoré sa týkajú obnovy napríklad kultúrnych zariadení vo Svidníku. Pokiaľ ide o Bardejov a Stropkov, je to obnova športových hál, prípadne iných športových zariadení, ktoré sú dôležité pre mesto. To isté sa urobilo aj vo vzťahu k meste Giraltovce. Ďalej ministrovi dopravy, pošt a telekomunikácií boli uložené konkrétne úlohy, ktoré sa týkajú siete ciest v tomto regióne. Podporíme v meste Svidník výstavbu prvého bloku 18 bytových jednotiek s nižším štandardom v celkovej sume 500 000 eur. Minister hospodárstva dostal úlohy týkajúce sa prípravy a výstavby priemyselného parku vo Svidníku, ako aj podporiť vytipované aktivity v záujme ďalšieho rozvoja turistického ruchu v okresoch Bardejov a Svidník. Minister životného prostredia má úlohu koordinovať prípravu na vybudovanie protipovodňovej ochrany v okresoch Bardejov, Stropkov a Svidník v celkovej sume 500 000 eur. Podporili sme 60 projektov v okrese Bardejov, Stropkov, Svidník a Sabinov. Deje sa to prvýkrát v histórii, že vláda Slovenskej republiky prišla do tohto regiónu, zasadala a je taký výsledok, ako pán premiér povedal. Ešte raz veľká vďaka. Za 8 rokov práve do Prešovského samosprávneho kraja neprišla 1 koruna investičných stimulov. 1 koruna neprišla. My sme už doteraz dali 5 investičných stimulov. Plus sme zafinancovali 3 priemyselné parky, každý v hodnote viac ako 100 miliónov slovenských korún. Alebo teda sú v procese realizácie.